Ahojte, volám sa Mirka a pozdravujem vás z Viedne. Toto video je určené najmä pre deviatekov, ktorí sa rozhodujú momentálne o výbere svojej strednej školy. Som absolventkou obchodnej akadémie v Rímavskej Sobote, maturovala som v roku 2000 a moja trieda bola prvou triedou, ktorá absolvovala špeciálny odbor bankovníctvo. V čase, keď som sa rozhodovala o výbere svojej strednej školy o bankovníctve, som veľa nevedela a musím povedať, že ani stredoškolská prax na malej filiálke ma úplne nepresvedčila, že bankovníctvo je to pravé, ale pochopila som, že to, čo vidím na filiálke banky, je iba malý zlomok toho, čo sa odohráva v reálnom živote. A rozhodla som sa dať tomu druhú šancu a študovať ďalej. Po ukončení obchodnej akadémie som študovala na ekonomickej univerzite a musím povedať, že napriek tomu, že na ekonomickej univerzite boli predmety, s ktorými som sa vytrápila, boli predmety, ktoré som zvládla ľavou zadnou, napríklad účtovníctvo, a práve na to ma obchodná akadémia pripravila výborne. Zároveň som mala dobré predpoklady, čo sa týka ekonómie, ale aj matematiky a taktiež jazykov. Od začiatku mojej pracovnej praxe pracujem v medzinárodných spoločnostiach a toto bolo moje vedomé rozhodnutie. V čase, keď som nastupovala na strednú školu, teda v roku 1995, nebolo možné cestovať tak veľa v takom rozsahu, ako je to možné dnes. Ja som o tom snívala, nielen cestovať ako turista, spoznávať nové krajiny, ale snívala som o tom, že budem v zahraničí pracovať. Takže vybrala som si vysokú školu, ktorá bola blízko hraníc, a teda Bratislavu, a aj moju prácu som si vybrala v medzinárodných spoločnostiach. Pracovala som v medzinárodnej finančnej skupine Mercedes finančné služby v konzultačnej obrovskej spoločnosti Accenture a od roku 2007 pracujem v medzinárodnej strategicky významnej jednej z najväčších bank v rámci Európy v skupine Unicredit. A momentálne pracujem vo Viedni na pozícii manažéra auditov riadiacich procesov. Môj tím audituje, teda kontroluje procesy banky, napríklad v oblasti účtovníctva, ale aj compliance, čiže súlad s rôznymi zákonmi a tak ďalej. Výsledky našej práce sú dosť dôležité, pretože na ne čaká nielen predstavenstvo banky, ale aj výbor pre audit, dozorná rada, a výsledky auditov číta samozrejme aj lokálny regulátor, Rakúska národná banka a Európska centrálna banka. Moja práca je veľmi zaujímavá, pretože sa stále učím a musím učiť nové veci. Nenudím sa, každý audit je úplne iný a moja práca mi umožňuje veľa cestovať. Potom som vždy túžila, v rámci mojej práce som navštívila, dá sa povedať, všetky európske krajiny a myslím si, že to je tak všetko, čo som vám chcela povedať. Držím palce, aby ste sa rozhodli správne. Ahoj!